Máte radi návršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaká. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes máme obrovskú technologickú inováciu. Ako vidíte, robíme natáčanie na vršku z dvoch 500 km od seba vzdialených miest z Prahy a Bratislavy. Takže som tu ja a na druhej strane kábla je Radován a dnes si dáme úplne najhorúcejšiu tému, aká môže byť. A tá téma je o tom, či aktuálne vznikajúca vláda tuší, do čoho vôbec ide. Myslíš si, že ide do prúseru? No, ja by som v úvode najprv, Martin, ti poradil, aby si už viac nechodieval do Prahy cez Ostravu, lebo cez Brno je to iba 330 km. Ale... Mal som rýchly odhad. Áno, áno, ale niečo by si ušetril, niečo by si ušetril. Takže vráťme sa k tomu rozpočtu na nasledujúci rok. Podľa mňa, z toho, čo človek číta v médiách aj z rozhovory s politikou, tak sa to javí tak, že politikov teraz baví to najväčšie vzrušo, skladanie koalície, skladanie, rozdávanie kartičiek, kto bude na ktorom poste sedieť. A až keď zasadnú na svoje rezorty, na tie svoje stoličky a pozrú sa, že čomu vlastne čelia, tak až potom pochopia, že tak trošku tá situácia pripomína rok 2010, keď nastúpila Radičová vláda a dostala ten, neviem, či 5, či 6-percentný deficit. No lebo ono to skoro vôbec nezarezonovalo, ale ja myslím, že dva dní, tuším štvrtok pred voľbami, Rada pre rozpočtovú zodpovednosť vydala februárovú prognozu, alebo ako to nazývajú. A mne teda tie čísla, ktoré tam sa zjavili, prišli dosť fascinujúce, ale v tom humbuku sa nejak úplne stratili. RRZ-ka vlastne prišla s tým, že ich odhad deficitu na rok 2020 nie je 0,5 miliardy eur, ako je to napísané v rozpočte, ale je to 2,4 miliardy eur, čo mi teda prišlo ako obrovské číslo, až ma to tak trošku vystrašilo. Je to vlastne ich odhad deficitu, alebo to je nejaký úplne pesimistický scenár, ktorý len s veľmi malým percentom môže nastať? Tak rozpočtová rada v zásade robí to, že dáva do tabuľky všetky dostupné informácie a prognózy. Oni k tomu nepristupujú tak, že by mali sami nejakú vlastnú kryštálovú guľu, ale používajú verejné dáta, používajú dáta, ktoré generuje ministerstvo financií alebo štatistický úrad a používajú dáta z prijatej legislatívy. Treba povedať, že do tohto odhadu už zaradili aj 13. dôchodky, ktoré vlastne ešte nie sú v zbierke, ale schválil ich parlament. Ak sa ale dostanú do zbierky a budú platiť, tak tých 2,4 miliardy je veľký peniaz, zvlášť keď si ho človek porovná napríklad s tým, koľko ľudia zaplatia na dani z príjmov fyzických osôb. Tá suma sa teraz pohybuje niekde okolo 3,6 miliardy eur. A môžeme si tým pádom ľahko predstaviť, že čo by sa muselo stať, kebyže chceme mať vyrovnaný rozpočet. Muselo by dôjsť k radikálnemu zvýšeniu napríklad tejto dane, ale jej výnos by samozrejme klesal. Takže bez toho, aby sme škrtali výdavky, sa k tomu pôvodnému rozpočtovému plánu len veľmi ťažko dostaneme. Ak si dobre pamätám, tak tie 13. dôchodky sú niečo okolo 400 miliónov, nie? Čiže aj keby náhodou neprešli a už sa k tomu tá nová koalícia nevrátila, tak stále ako tu visí vo vzduchu tie 2 miliardy, hej? Áno, áno, sú to 2 miliardy v tomto roku a v tom ďalšom roku sa k tomu pridá ešte zvýšenie rodinného prídavku. Ešte aj o tomto zákone sa musí rozhodnúť. A ten problém spočíva v tom, že vláda podhodnocuje niektoré rizika v rozpočte a nadhodnocuje príjmy. Už v posledných daňových prognozách, ktoré boli vo februári, ministerstvo financií priznalo výpadok 200 miliónov eur. Myslím, že rozpočtová rada počíta s vyšším výpadkom príjmov. A to všetko sa nazbiera a dostaneme sa až k tým 2 miliardám eur.
Ja som teda videl tú, ich, tú tabulku, v ktorej má RRZ-ka rozbité ako keby na jednotlivé položky, že čo to tie 2,4 miliardy vlastne, čo je tam obsiahnuté. A ono to ako nebola, že jedna, dve veci, ale bolo to asi 8 rôznych vecí. Najväčšie boli teda tie sociálne transfery, ako to nazývali, to predpokladám, tam sú ukryté tie 13. dôchodky, čo bolo 600 miliónov. No, 13. dôchodky sú veľké, teda ten čistý efekt je 400 miliónov, lebo v rozpočte sa na to použijú ešte zdroje, ktoré mali ísť na vianočné príspevky, ale zároveň už pri schvaľovaní rozpočtu, ešte predtým, ako sme sa začali baviť o 13. dôchodku, bol schválený rozpočet sociálnej poisťovne, kde boli podstrelené výdavky na poistenie v práce neschopnosti a výdavky na dávku v nezamestnanosti. V podstate z nevysvetlených dôvodov. Také, až to znie tak divne, že v tejto dobe je možné len tak podstreliť rozpočet, že to ani pri medziročnom porovnaní nedáva zmysel. Ale to je vlastne len jedna položka, potom je tam také, že hospodárenie samospráv, že bude horšie o nejakých skoro 200 miliónov, to financovanie zdravotníctva 180 miliónov, nejaké iné rozpočtové príjmy, to predpokladám, že sú asi dividendy alebo niečo také 200 miliónov, čiže tam ideme rád za radom a to vyzerá, ako keby pomaly vo všetkých položkách sa pomýlili. Zdá sa mi len, že pri čerpaní eurofondov tam bola nejaká kladná oprava o pár miliónov plus, ale v podstate to vyzerá, že ten rozpočet bol správený tak, že jedna za druhou všetky položky boli významne nadhodnotené. Buď boli nadhodnotené príjmy alebo podhodnotené výdavky. A bohužiaľ to tak je, ako o tom sa asi nedá ináč hovoriť. A ja si myslím, že tá súčasná vláda, ktorá je teraz zostavovaná, keď sa k tomuto marazmu dostane, tak mnoho tých sľubov pôjde naplniť veľmi ťažko, ak vôbec. No a myslím, že teda RZ-ka tú prognozu robila niekedy, typujem, v priebehu v polovici februára, keďže vyšla na konci februára. Ešte sme nevedeli o rozsiahlej epidémii v Taliansku, ešte sme nevedeli o ďalších ložiskách, nevedeli sme o tom, že čo skoro sa budú zatvárať veľtrhy, športové podujatia, že fabriky aj v Európe budú obmedzovať výrobu kvôli nedostatku vstupov, polotovarov, či už z Číny, ale prakticky z celého sveta, že aerolinky nebudú lietať, dovolenky sa budú rušiť. Jednoducho vyzerá to, že ten koronavírus spôsobí nemalé ochladenie, už tak nie úplne silnej Európe, keďže ten posledný kvartál 2019 Taliansko, Francúzsko, Nemecko ukazovalo či už záporný rast HDP alebo pokles, výrazný pokles priemyselnej aktivity a ďalšie veci. No predpokladám, že s týmto ešte vôbec ten výhľad neráta. No ja keď som videl ten plán, s ktorým počíta britská vláda, ktorá hovorí, že od prvého lokálneho prenosu nákazy môže dôjsť ku kulminovaniu tej nákazy v priebehu 2-3 mesiacov a potom bude trvať ďalšie 2-3 mesiace, kým tá nákaza odoznie, tak to je takmer pol roka dohromady, ktorý môže ovplyvniť hospodársky rast. Takže ja očakávam, že tie očakávané rasty daňových príjmov, ktorými počítal súčasný rozpočet, budú nižšie. Čiže môžeme sa baviť podľa mňa aj o stovkách miliónov? Určite. No, čiže kľudne na konci roka nemusíme sa baviť o 2 miliardách, ale povedzme o 3 miliardovom deficite, čo by už v podstate bolo cez 3%? No ja som zvedavý, ako sa tá nová vláda postaví k 13. dôchodku, pretože vyjadrenia Matoviča sú veľmi šalamúnske. Tvrdí, že to nie je jeho záväzok, ale nechce zasahovať nejak do sociálneho systému. Takže nejaký priestor tam majú, môžu pozdržať nejaké výdavky, hlavne kapitálové, aj keď tie nás dobiehajú už z minulých rokov, lebo už v minulých rokoch boli pozdržané. Mne tie 3 miliardy prídu ako taký pesimistický scenár. Ja by som bol teda prekvapený, keby sme sa dostali až k tejto sume, ale počítam, že to bude nad 2 miliardy, pretože ani tohto ročný deficit sme nedostali pod miliardu. Bol 1,4 tohto ročný. 2019 skončila niekde na 1,4 miliarde. No a čo by to znamenalo? Lebo ako, dobre, deficit sem, deficit tam, v minulosti sme už nejaké miliardové, mnohomiliardové deficity mali, dlh je lacný, je to niečo, čo by ako akutne zabolelo? Spustilo by to nejakú dlhovú brzdu alebo čo?
Je otázka, ako sa k tomu vlastne štát postaví, lebo napríklad ten koronavírus je ako force majeure, je to niečo, čo nie je priamo dielo vlády a ona na to teraz ako dopláca a v záujme nejakého prežitia krízového obdobia, tak proste si politici povedia, že je väčší deficit povolený. Pre nás to bude znamenať veľmi pravdepodobne porušenie výdavkového pravidla. To je taký ten nástroj z eurozóny, že každá vláda by mala permanentne zlepšovať svoje verejné financie, aby sa zlepšila dlhodobá udržateľnosť. Tak to sa nám od roku 2018 nedarí. Neplnili sme záväzky ani minulý rok. Kvôli tomu máme teda ten prijatý strop 39,3 miliardy eur a ten pravdepodobne prekročíme. No, tak ako pri iných pokutách od Európskej únie alebo pravidlách, ktoré prichádzajú z eurozóny, ani v tomto prípade nie je žiadny trest za porušenie pravidla. Takže pokiaľ nás nepotrestajú finančné trhy rastom úrokovej sadzby, tak dôjde k porušeniu tohto pravidla. My sa pravdepodobne s dlhom dostaneme do nejakého pásma, kde bude musieť chodiť minister financií reportovať, že čo by chcel zmeniť, ale v krátkodobom horizonte nejaké zásadné problémy z toho podľa mňa nenastanú, ak nám investori budú chcieť naďalej požičiavať peniaze. Čiže povedzme, že teoreticky toto je taký ten pesimistický scenár, nemusí sa stať, ale nie je vôbec vylúčený. Skúsme sa pozrieť na to, že čo by mohli robiť na to, aby mu zabránili, respektíve čo by nemali robiť, aby mu zabránili. Tak v prvom rade najväčšie kúsky pice, to sú samozrejme veľké balíky, to je 13. dôchodok. Na to, toto zastaviť je podľa mňa ako kľúčový prvok, pretože ten 13. dôchodok bol neadekvátne opatrenie aj v čase bez koronavíru, aj v čase s vyrovnaným rozpočtom by to nebol adekvátny krok, pretože jednoducho na to nemáme. A potom sú tam ďalšie kroky a to sú úsporné kroky. Nám veľmi rýchlo rastú platy vo verejnej správe. Minulý rok o viac ako 10%. Tento rok by mali rásť o 7,7%, čo je dvakrát toľko ako v súkromnom sektore. Za posledných pár rokov sa výrazne otvorila medzera medzi ľuďmi vo verejnom a súkromnom sektore a to nám ešte rastie počet ľudí zamestnaných vo verejnej správe. To znamená, že zamestnanci štátu zarábajú v priemere viac ako zamestnanci súkromnom sektore, hej? Áno. Áno. A ten rozdiel už je okolo 150 eur mesačne. Je síce pravda, že vo verejnom sektore robí väčší podiel ľudí s vysokoškolským titulom, aj keď to neznamená, že väčší podiel ľudí robí prácu, ktorá skutočne ten titul vyžaduje, to je niečo iné. A my sme sa pustili takou cestou, že poďme všetkým veľmi zvyšovať platy namiesto toho, aby sme stavy znižovali a lepšie odmeňovali šikovných a ľudí s väčšou pridanou hodnotou a motivovali tak do sektora akoby šikovných ľudí. Lebo ja si pamätám, že my sme mali to slávne Kaliňákové ESO. To teda v podstate skončilo fiaskom. Tak, on možno, že v rámci tých úradov, ktoré spojil, nejaké prevádzkové úrady dosiahol, ale to, že by sa udial široký audit, personálny audit na ministerstvách a na podriadených organizáciách, tak k tomu nedošlo. Alebo že by boli prijaté kroky na základe takýchto auditov. Takže toto je ďalšia oblasť, kde nová vláda má veľký priestor. Keby sa pustila do tej takej reorganizácie vo verejnej správe, tak tam sa dajú určite ušetriť. Len keby sme povedali, že 10%, tak je to miliarda eur. A keby to bolo 5%, tak je to 500 miliónov eur. Čiže na platy zamestnancov štátu dnes je 10 miliard eur ročne. Áno. Pri 40 miliardovom rozpočte. Čiže to máme dve veľké oblasti. Dokázali by ušetriť stovky miliónov na reorganizácii verejnej správy, znižení počtu zamestnancov štátu. Nakoniec momentálne ešte stále ten trh práce by ich dokázal nasať do súkromného sektora. Druhá teda oblasť, sme si povedali, sú dôchodky, ale asi v podstate celý sociálny systém. Nie? Či už bereme rodičovské, materské, že toto sú totálne neadresné veci, kde v podstate dnes sú na úrovni luxusu, že všetci dostávajú všetko a tam je tiež asi potenciál v rádovo mnoho stoviek miliónov eur na to okamžite znižiť výdavky.
To je dobrý point. Málo kto si uvedomuje, že štátny rozpočet už momentálne predstavuje menej ako polovicu výdavkov štátu, pretože tá, keď to poviem odborne, tá väčšia polovica pozostáva z výdavkov na zdravotníctvo, výdavkov sociálnej poisťovne a výdavkov územnej samosprávy, ktorej významne rastli výdavky, aj stále rastú výdavky. Koniec koncov územná samospráva je veľmi veľký zamestnávateľ, ktorý má, ak sa nemýlim, 80 tisíc zamestnancov alebo možno ešte aj viacej. A ako náhle sa zvyšujú mzdy v štátnom sektore alebo vo vládnom sektore, tak sa automaticky ťahajú aj hore mzdy v územnej samospráve. Takže v týchto troch oblastiach by sa muselo šetriť a sociálne poisťovne by to znamenalo akoby taký zásadný zásah do toho, akým spôsobom sú dávky prideľované. A to mám pocit, že žiadna z týchto strán nenaznačovala vo svojom programe. No, dalo by sa baviť o Saske, odvodový bonus a podobne, ale ten je viac menej koncipovaný ako fiškálne neutrálny, takže ani on by takúto zmenu nepriniesol. A so 6% neviem, že či budú si veľmi áno, vyskakovať áno. novej vláde. No, čiže územnej samospráve neosekáš veľmi výdavky, takže potom nám ostáva iba zdravotníctvo a to môžeš povedať sám, že koľko by si vedel usporiť v zdravotníctve. Tak ono vlastne toto je veľmi pesimistické, lebo ty hovoríš, že dá sa ušetriť v podstate len v tom sociálnom systéme, čo je totálne nepopulárne a ťažko očakávať od novej vlády, že zase zníži rodičovský príspevok alebo že zruší možnosť otcovskej, materskej alebo niečo podobné. Tá redukcia a zefektívnenie verejnej správy, no na to sa možno môžu odhodlať, tam možno budú mať trošku väčšie kohones, ale zase nedá sa to urobiť za pár mesiacov, na to treba asi minimálne 2-3 roky, aby to fungovalo. A potom vlastne už nemáme kde, ako ty hovoríš, zdravotníctvo, ale tam presne hrozí skôr opačný scenár. Keď sa pozrieme na to, akým spôsobom aj tam rastú mzdy, tak budúci rok podľa rozpočtu oproti roku 2019 majú narásť len mzdy o 300 miliónov. Realita môže byť kľudne 400 miliónov, hovorí sa o viac ako 400 miliónoch, pretože napríklad mzdy zdravotných sestier už predbiehajú mzdy neatestovaných lekárov, čo sa samozrejme lekárskym odborom nepáči, čiže oni tlačia na to, aby boli zvýšené mzdy lekárov ešte na úroveň. Že chýbajúce sestry doženieme tým, že prerobíme lekárov na sestry. No minimálne to tak začína vyzerať, ale to sú rádovo výdavky stovkách miliónov eur, ktoré zase kto si odváži nejakým spôsobom zarezať mzdy sestier alebo mzdy lekárov. Na tých investíciách tam skôr budú ďalšie výbuchy, že v zdravotníctve sa hovorí o 6 miliardách. Budiš, to je rozložené na dlhšiu dobu, ale minimálne tu máme havarijné stavy niektorých nemocníc, chceme budovať rásochy. K tomu sa v podstate všetci prihlásili, že áno, ideme budovať rásochy. Ide sa prerábať za 100 miliónov Banská Bystrica, ide sa stavať nová nemocnica v Martine. Čiže to sú projekty, od ktorých asi len ťažko niekto odstúpi. No pozrieme sa na cestnú infraštruktúru, tak máme 400 mostov a 40% ciest nediaľnic a nerýchlostných ciest, ktoré sú buď v nevyhovujúcom alebo havarijnom stave, čiže sú teda tie dva najhoršie stupne. Čiže tam už sa dostávame na hranicu toho. A rozbitú železnicu mimo hlavný koridor. Jo, rozbitú železnicu, hnáci vozidla, ktoré majú 35 rokov priemer, vozne majú 23 rokov priemer, čiže ako tam už tie investície sa znížiť nedajú a skôr naopak tam to teraz bude postupne vybuchovať a skôr tie investície budú potrebné vyššie. No a tým sme si to vyčerpali. Áno, áno, áno. A to ešte, ten modernizačný dlh, ten je prítomný aj v školstve a aj vo verejnom sektore. A teraz sa do toho ešte bude pridávať tlak z Európskej únie na znižovanie emisií, ktoré v prípade verejného sektora znamená obrovské investície do zateplovania a prerábania budov. Niečo sa bude dať z eurofondov zaplatiť, ale nie všetko. A potom sú takí niektorí analytici, ktorí hovoria, že šetriť by sa dalo ešte v obrane, lebo tam hráme hru o to, že či budeme do obrany dávať 2% HDP, ako znie ten formálny záväzok, alebo budeme dávať 1% HDP, lebo to je dosť veľký významný rozdiel. A je to akoby zaujímavá téma z toho pohľadu, že my máme asi o 4000 vojakov menej, ako by sme mali mať, alebo chceli mať, podľa plánov, že nevieme ich tam dostať. Takže
Tu by sa niečo dalo ušetriť, ale zase v poslednom období treba povedať, že boli celkom vysoké výdavky napríklad na hasičov, na políciu, zvyšovali sa výdavky do kultúry, poľnohospodárstvo v podstate tak nejak stagnovalo. Ostatné kategórie sú viac menej ťahané hlavne eurofondami. Takže... Ale aj tie zvýšenia výdavkov, to sa bavíme o desiatkách miliónov eur, nie? Povedzme v kultúre a v nejakom životnom prostredí, že z toho tie 2-3 miliardy žiadnym spôsobom nedokážeme nejak znateľne okresať. No, pôjde to veľmi ťažko. Pôjde to veľmi ťažko a v podstate tak, ako hovoríš. No a pozor, doteraz sme sa bavili o tom, že ako to budú mať ťažké, ak nebudú nič robiť. Lenže oni ešte aj chcú robiť, ako teraz je tá diskusia o tých slavných 25 tisícoch nájomných bytov, ktoré majú byť financované údajne nejak trhovo. Dobre, to dajme teraz bokom, tvárame sa, že to budú financovať trhovo, ale sú tam napríklad sľuby ako zvýšenie miest učiteľov na úroveň priemernej mzdy vysokoškolsky vzdialeného človeka. O tom sa bavíme s kolegom Robom Chovanculiakom na druhom videu, má k tomu aj článoček, ale tie jeho prepočty hovoria o sume asi cez 500 miliónov až 1 miliardu eur by stáli len tieto, len naplnenie tohto sľubu, čiže to je skutočne gigantický sľub. A nachádza sa tam aj niekoľko menších sľubov. Viem, že Za ľudí mali plán postaviť tuším 10 nových nemocníc za 10 rokov alebo niečo v takom štýle. Čiže každá táto strana mala svoj program, mala v ňom nemalo výdavkových sľubov a je prakticky isté, že minimálne časť týchto sľubov budú tlačiť do programového vyhlásenia, budú sa ich snažiť nejakým spôsobom naplniť. Čiže tu ešte vzniká aj toto riziko, že ako oni keď chcú tým svojim voličom niečo ukázať, že aha, robíme, tak budú výdavky ešte stúpať aj v týchto ako keby novo otvorených oblastiach alebo kapitolách. No budú stúpať, pokiaľ bude aj nová vláda pokračovať v šľapajach tej predchádzajúcej vlády. To znamená, strelci, ktorí bezstarostne posledný rok pred voľbami schvália neudržateľný rozpočet a ešte ako čerešničku na torte si k tomu schvália 13. dôchodok. Pokiaľ sa budú chcieť k tomu správať zodpovedne, tak budú aj voličom zodpovedne hovoriť, že dostali sme veľmi zlý rozpočet a našou úlohou je ho zastabilizovať a žiadne veľké zmeny nebudú možné, respektíve možno, že by tá vláda mohla uvažovať nad tými prioritami, čo s čím ako, pretože to je práve debata, ktorá u nás chýba. Na jednu stranu sa hovorí o nájomných bytoch, na druhú stranu mamičky majú málo. Menej sa hovorí napríklad o sociálnych službách pre dôchodcov a pričom to je najviac ohrozená kategória s tým, čiže že domovy dôchodcov a takéto veci. Áno, áno, zariadenia pre seniorov. Pardon. Áno, podobné veci a tam je veľa ľudí, ktorí je odkázaných a nemá si ako pomôcť a nemá sa kam pomôcť, pretože nemá tie správne známosti. Že? Je viacero oblastí, ktoré by sme potrebovali hasiť a myslím si, že základný problém našeho prístupu je, že chceme plošne dávať všetkým, napríklad tie mzdy, miesto toho, aby sme prioritizovali medzi tým, že koho podporíme a koho nie a potom nám neostávajú zdroje. Ale ako, tak ako to popisujeme, tak to skutočne vyzerá tak, že doprajme politikom tú radosť zostavovať vládu nasledujúci týždeň, 2-3 a potom budeme očakávať programové vyhlásenie a ja dúfam, že to programové vyhlásenie bude na jednu stranu a bude tam napísané, ideme stabilizovať rozpočet a na žiadne nové výdavky nemáme peniaze, takže akurát sa obmedzíme na optimalizáciu existujúcich výdavkov. To znamená, že keď niekde ušetríme, tak môžeme pridať iným. Čiže stačí, keď tam bude jedna veta, ideme šetriť, alebo kľudne môžeme napísať, ideme zachraňovať, nech tomu tí voliči trošku lepšie rozumia. My každopádne budeme programové vyhlásenie vlády sledovať, možno sa k nemu aj dostaneme v návršku. Ak nechceš niečo pridať alebo ubrať, tak ja si myslím, že môžeme to v tomto stave odozdať poslucháčom a divákom. A politikom. A politikom. Dúfam, že patria medzi tých 1140 sledovateľov na YouTube. Dobre, ďakujem ti a pozdravujem do Prahy.
drž sa radšej v karanténe. Čau. Ahoj.